že chcem mať zase nejakú novú vlastne, takže volali ma Lašica. A Vlado Orsaga s Tomášom Vokovnom vymysleli meno, že Janíčko, takže ono sa to veľmi často mení. V 16 rokoch sme boli v Slovensku na sústredení a tam vlastne bol tréner pán Zurila a veľmi na mňa zapôsobil ako človek a som sa uvedomil, že vlastne aké to super, keď niekto je taký skvelý brankár a ešte lepší človek. Teraz, keď sa dosiahne nejaký úspech, tak budem to brať trošku nad ľadom. Vtedy som si to asi bral moc osobne. Teraz viem, že proste tí ľudia, niektorí čakajú na úspech, čakajú na neúspech. Je veľa ľudí, ktorí čakajú na zakopnutie, takže úspech má teraz pre mňa úplne význam ako kedysi. S postupom času človek príde na to, že šport je síce fenomén pre veľa ľudí, ale sú ďaleko dôležitejšie veci a ja som vždy si myslel, že hokej je pre mňa to najdôležitejšie, ale už to tak nie je. V prvom rade je to môj syn, takže a rodina vlastne, takže určite najväčšie víťazstvo je mať zdravú rodinu. Je to šport a i keď tie prehry bolia niekedy, bolia dlho, ale človek sa z toho dostane a nejak to neovplyvní osudy ostatných ľudí, takže dúfam, že tá prehra nebola a že ani nebude. Mám rád prírodu alebo golf. Máme to šťastie, že bývam blízko Tálov, tam je to úplne super a krásne prostredie, výborní ľudia a v sezóne určite s malým. Samozrejme, že aj v lete, ale v sezóne s malým alebo kino, dobrý film doma. Záleží od nálady, vlastne v hudbe sa dostávam viac menej iba v aute, pretože niekedy na to čas nemám, takže podľa nálady. Niekedy to je rýchla hudba, pomalá, nie sú mi cudzí ani slovenský folklor mi nie je cudzí, takže vlastne skoro všetko počúvam. Takisto podľa hudby, ako je hudba, tak aj šoferujem, ale ja si myslím, že som rád úplný šofér a myslím, že som aj dobrý šofér vlastne, že nejak nezmetkujem na cestách a myslím, že to je trošku spojené s mojím povolaním, že som taký rozvážnejší na tej ceste, že nejaké nečakané situácie mi nerobí problém ich vyriešiť. No, dúfam, že to tak bude aj naďalej. Tak rodina vlastne to je základ šťastia, myslím si, pre každého človeka, pretože mať zdravé dieťa a vyváženú rodinu, to je ten najväčší poklad, ktorý môže mať. Takže nie sú to ani peniaze, nie sú to ani výhry, ani prehry, je to v športe, ale je to rodina vlastne, to je to vlastne to všetko, na čo nám záleží, takže určite je to zdravie môjho syna. Po sezóne sa dostávam do stavu, keď si chcem vynahradiť všetko to, čo nemôžem jesť cez sezónu. Takže sa stáva veľký fajšmekr klobás, takže vlastne celý rok si to nemôžem dovoliť, musím dávať pozor na čo vlastne jem. Som veľmi náchylný na pribratie, takže v lete si to vynahradím a rožok, tatárka a klobása, to je moje najobľúbenejšie jedlo v lete. Samozrejme vieme, že by to nebolo tak jednoduché, ale v poslednej dobe si myslím, že by som sa dokázal uživiť ako komentátor.